Co ty tam chodzimy? To je pětka Mucuky, lepší. Aha. Boha. To má... No to je smysl. To je premiový, jo, pak na to. Kolko to má kanonů? 3 nebo 4. Mucuky má jenom 2, že? Tak jdu na Bčko, jo. Jo, jo. To jsou tam. Já se tě vytočím, až musím urobit nějaký spot. Pod halem, takže už je tu někde ten malý. Ale na mě už asi měří. Tak jdem blíž k vám, aby jsem vás mohl pokryt před ním. No já mám spot 16,4 na tomto, takže... Už dva já na mě, čo mě, z Bčka. Jeden. Nebylo by lepší jít z obou stran, aby jeden šel? Teda jako smerovat, víš, že prejít přes Ačko a potom smerom doprava na Bčko. Jo, jakým se tě prejdeme? Tak víš, ale já si myslel jako, no, torpedo borec, ten radši nejde domů. Právě na mě čumí. Taky svítím, už je tady někde ten trojde. Pozor, jsi přes kole, ne? Nejběž do mě. Maria, do píči, já se obzerám. Našel jsem to piči. Já jsem to obdělal hlavně na to Bčko, vidím to tady. A máme spotu tady malé oči. Strýlaj! Vím spoza šutra. Jak se to schováváš? Já už jsem odhalen, už jsem se to schovával. Podol jsem malé jako torpeda. Torpeda. Boha, jsi tam jinou salvu těch torped pustil. Ty píč. Už tam priletel, Janči. Keď vidíš toho toho ostrova na lavo. Na Ačko mi jedy bytelka. Arizona ide z ľava. Idiem. Kurva, moc som dal. Spredne. Ty, furom zastal, no. No. Tome hlavne sa netoč bokom, ostaň tam takto predkom. Kone, ty si mohol pomôcť, si mohol... No tak, predy. No ja ho teraz tomu podľa dobrý. Dobre, dostal 12 tisíc. Janči, ale on si dávaj pozor, Janči, to bude nenajeb, hej? No tak zmizni, starý, zmizni. Musím... Ježiš, on ho zadymil. To je na figu. Ježiš, a my už máme trope dobro, zmrtvý. Ešte není mŕtvý. 300 HP. Čo, ale... Holí, nie? Jo. Torpeda, to ne. Jo, a další jdu za nimi. To je tak dobré, si to vytočil. Ďalšia Arizona, hej, na Bčku. Oni majú dve? Ja, videl som ju. Som spotnutý, dobre, už nie. Už to letí na teba, Janči, už to letí. Pomalujem. Jeb. A už je ho vidieť. Niekde. Už je... Paráda, dostal som tu tabelu. Teraz som dostal druhú. Páne Bože. Takže čo mám robiť, keď on strieľa z dymu a ja ho nevidím proste? Je tu pri nás, všetký otrov. A je to
debilný spotting naozaj v tejto hre. Treba si podať tú kurvu, on vyjde z pravej ančí z toho strop. Arizo na zadu, strieľa na nás. Ty vo 10 km, nie. Dobre, ja som stále netrafím. Pozdravím, ten druhý podobovať je pri tebe. Pustil čísta. Pustil. Teraz. A už to valí. A vyhneš sa. Pozerám, keby nám prebité. Ne, už mi zmizol. Aj mne čo. Dobre, si mu dal. 50 tisíc, no. Tome, ja si len vydrž. Tak ešte nie je ten malý, tak idem oproti neho a torpedovať idem. Ja čakám, kedy sa mi ukáže ten malý. Vidím. Ja by som mal tú Arizonu aj spredu preraziť. Áno. No, jo, prebil. No vás, mali by sme sa otočiť a poďme do ňoho, hej. Mám ten torpedo brať. To ja viem. Dobre, točíme, točím do ľava. Počkaj, nech vystrelí, po vystrele. No. Vystrelil na mňa, môžeš točiť. Viem. Na sekund prebieham. Aj točíš, či čo robíš? Ja už točím, hej. Tak som otočený skôr. O koľko, ešte som sa otočil zľava na Mexiko po mne, hej. Ten bol vlášku. Teraz dostanem z boku, kámo. Tak aj ja. Ide toľko dobrú vec, z ľavej strany, zmizol. Musím sa otočiť bokom Arizona. Púšťam tak náhodne torpéda. Arizona má otočené kanóny. 8 tisíc, jej. Pekná. Ty, ja som čo zase prebil? A zapálil som ho. Už tu mi na nás, Arizona. Na teba strelil. Ja, on je tu zbok. Prečo zase háječka, kurva? Torpeda! Ježe, dostávam z boku, dobre, no. Víte, keby nemá aj rozpil, aspoň tu strelí taký. 12 tisíc na posledný, ten buzerant. Nie buzerant tu, hej, aký buzerant? A my si mali zónu. No to je jedno. Nemyslím na hráča, myslím na Arizonu. No. Dobre, torpedujem. Vieš, ja to vždy prežívam. Ježiš, torpedo bolo. Pane. No, toto pekne letí, to by mohlo byť toho čaký. No, koľko zbaraní bol z toho, ježiš. Búkaj takto. Búkaj, no, búkuj, búkuj, či? Dobre.